chcel povzbudiť, aby ste na tej vašej ceste uspeli, aby ste si tú komunitu pre seba veľmi rýchlo začali vytvárať, lebo sú medzi vami všetko výnimoční ľudia. Ľudia, ktorí precestovali polku sveta, boli na misiách v Ázii, v Afrike. Ľudia, ktorí viedli študentské organizácie. Ľudia, ktorí boli víťazmi v rôznych športových disciplínach. Držím vám palce a vítajte Teach for Slovakia. Moja žiacka vízia teda bola takáto. Chcela som, aby sa moji žiaci na konci školského roka posunuli v týchto oblastiach. V matematickej gramotnosti, keďže učím matematiku, v sociálnej inteligencii, čiže empatia, kultúra úspechu, prijala by som si, aby žiaci boli na leveli, že sú zaujatí pracovití na hodinách. No a čo sa stalo, tak v mojej triede boli žiaci zaujatí a pracovití asi 99% všetkých hodín za celý rok. Tak...